Je to sen či skutočnosť? Tu ich veľký pokoj, zletí šťastný sú dnes ako deť. Je tu dieťa Boží host! Císar August rozkaz píše, sčítať ľudí z celej ríše, na cestu sa dajte hneď. Matka ide z Nazaretu, lebo vyšší rozkaz je tu splniť Božiu predpoveď. Jak si krásny, Jezu, jedko prosím.